Krásny deň, vítam ťa v 5. dni výzvy, ako prestať kričať na deti za 10 dní. Včera si sa dozvedela, že medzi podnetom, to je to naše nespolupracujúce dieťa, a tvojou reakciou, čož môže byť hnev alebo krik, je priestor, v ktorom sa môžeš rozhodnúť, ako zareaguješ. Dajme tomu, že dieťa sa odmieta obliecť do škôlky a ty cítiš narastajúcu frustráciu a hnev. Keď sa ním ale necháš strhnúť, vykričíš ho zo seba asi nejak takto. Ty ma tak rozčuľuješ, prečo sa nedokážeš aspoň raz obliecť bez toho, aby som musela na teba kričať? A teraz sa poď so mnou zamysleť nad tým, akú informáciu si dieťa z týchto slov odnesie. Poprvé, že je vadné v úvodzovkách, pretože ťa svojou existenciou rozčuľuje, hoci ono má v tej chvíli iba nejaké nenaplnené potreby, ktoré si chce naplniť. Napríklad potrebu hry alebo oddychu. A po druhé, že je neschopné, pretože mama si myslí, že sa nedokáže obliecť, hoci ono to už dokáže. Dieťa bude po takýchto slovách pravdepodobne zažívať pocity krivdy, menejcennosti, nepochopenia a možno aj strachu, ak zrovna kričíš. A to určite nechceš. Môžeš prejaviť svoj hnev a pritom zostať v súlade so svojimi hodnotami a nikomu svojou komunikáciou neubližovať. Môžeš povedať napríklad: hnevá ma, že prídeme do škôlky na poslednú chvíľu. Chcela by som mať totiž čas sa tam s tebou v kľude potúliť a rozlúčiť. Čo by ti pomohlo, aby sme dokázali do 3 minút odísť? Neznamená to, že svoj hnev potlačuješ. Naopak. Je dobré si ho uvedomiť, rozkľúčovať, o čom ťa prišiel informovať. Možno o tom, že máš ty dlhodobo nenaplnenú nejakú potrebu a to dieťa, ktoré sa nechce obliecť, ti bráni v tom naplniť si. Je dobré hnev nechať prejsť telom, vydúpať ho do zeme, vyboxovať do bankúša, zhlboka predýchať. Nájdi si ty svoju stratégiu, na ktorú si spomenieš v tej sekunde nádeje, o ktorej sme hovorili, a ktorá ti pomôže zachovať sa v tej stresovej situácii tak, že nepoškodíš svoj vzťah s dieťaťom. To je zároveň dnešná výzva, ale nemusíš na to prísť hneď. Dopraj si čas a vyskúšaj, čo ti funguje. Niekomu funguje zhlboka dýchať, niekomu pomôže vytriasť z tela von napätie, niekomu pomôžu slová. Niekedy si stačí povedať: cítim, že strácam nervy. Už len táto jedna veta nás vie vrátiť späť do toho racionálneho, mysliaceho centra mozgu a nenechať nás pohltiť sa tou emóciou hnevu. Vytvorí nám práve tá veta ten priestor, kedy si pripomenieme, ako vlastne chceme reagovať a čo je pre nás vo výchove, vo vzťahu k dieťaťu naozaj dôležité. Mne pomáhalo pripomenúť si vetu: vzťah s dieťaťom je dôležitejší ako to, či niekde prídem včas. Dieťa mi to nerobí naschvál. Dieťa si len snaží naplniť si nejakú svoju potrebu. Zapíš si, na čo prídeš. A ak ti tiež pomáha nejaká veta, prilep si ju niekam na viditeľné miesto, trebárs na chladničku alebo na zrkadlo. A v zajtrajšom dieli sa pozrieme na perspektívu dieťaťa v tvojej modelovej situácii.